Čaute ľudkovia, ja som Jano a toto je Cinquecento Luigi, ktoré teraz renovujem. V predchádzajúcich videách sme riešili motor. Motor sa kompletne rozobral, vyčistil, všetko sa zmeralo, dalo sa dokopy. Nakoniec sa nám ho podarilo aj naštartovať. Ale teraz je zase vonku, pretože sa potrebujeme povenovať motoru, prevodovke a ostatným veciam okolo motora, ku ktorým by nebol prístup, keby tam ten motor je. V poslednom videu zo série sme sa povenovali spodku auta, čo sa samozrejme nezaobišlo bez mojich klasických problémov. Presne o tomto som hovoril. Dávala sa teda nádrž dole, dával sa dole gumoasfalt, stadial to, vyberal sa spredu motor, začala sa rozoberať prevodovka. Pôvodný plán bol len otvoriť vlastne tú prevodovku, ten deklík malý, čo tam je na vrchu, pozrieť sa na to, v akom stave je to vnútro tej prevodovky, keď takto len vyčistiť, pretesniť a pokračovať ďalej. Nastal tam ale problém už hneď, keď som začal rozoberať tú prevodovku, že sa tam objavili vôle, ktoré tam nemali byť. Takto to má byť a na tomto je tá matica úplne voľná. Keďže toto je povolené, tak očakávam, že tam bude aj viacero problémov, čiže tej prevodovke sa budem musieť povenovať trošičku viacej. Čaká nás toho veľa, takže poďme sa do toho pustiť. Čo sa týka samotných riadielov v prevodovke, tie si rozberieme neskôr. Našťastie som na tých koliečkách nezaznamenal nejaké väčšie opotrebenie, aj synchrony sú v poriadku. Ložiska sú už také, že sa tak voľnejšie točia, čiže tie bude treba vymeniť, na to sa dá našťastie zohnať celková sada vlastne na riadele aj na diferenciál, čo je hentam. Čiže to sa všetko potom pomení, keď sa to vyčistí. A takisto sa poriešia aj takéto veci, že sa to zvonka dá do poriadku, tak aby to nejak aj vyzeralo. To som si to všetko pekne nachystal. To je vlastne zvon okolo spojky. To je priamo telo prevodovky, to je vlastne domec diferenciálu a toto je koncový kryt. Všetko treba umyť, pretože sa tam nachádza na niektorých miestach dosť hrubá vrstva, kde to ukážem, kde to bude najlepšie vidieť. Treba tuto. Proste v tej prevodovke sa nachádza dosť veľa špiny, jednak z toho, že tam bol starý olej, aj vekom, aj tým, že sa tam veľa vecí proste točí a opotrebováva. Tuto to tiež napríklad dobre vidieť, koľko tam je tej špiny. V týchto miestach dokonca je vidieť, jak sa tie kolečka točili, jak sa to tam omývalo. Tak tam je to čisté a kde sa to netočilo, alebo kde teda nezasahoval ten špliechajúci olej, tak to tam ostalo špinavé. Bude sa to čistiť takým spôsobom, že si vlastne sem nalejem benzín, dám si tam jednu časť tej prevodovky a celé sa to bude musieť ošúchať kefičkami, vyšpliechať benzínom, vyčistiť, pretože nechcem na to míňať nejaký brzdový čistič alebo niečo podobné. To by sa minul strašne na tých brzdových čističov. Som to tak riešil v jednom z predchádzajúcich videí, kde som vlastne tak umýval motor, takže dúfam, že to bude fungovať aj na tej prevodovke. Teraz som zistil, že ja mám vlastne pandesku s benzínom ešte v aute a vonku prší, čiže asi si dáme taký speedrun do auta. Bandasku máme, misia úspešná, takže idem sa to tam naliať. A konečne si to vyčistím, nech sa to môže potom zaniesť na pieskovanie. Prevodovka sa bude pieskovať z toho dôvodu, aby bol zovňajšok tej prevodovky jak nový. Uvidíme, možno, že sa to bude dávať aj práškovať do striebornej farby, aby to vyzeralo fakt tak nové, ale to sa ešte musím dohodnúť s majiteľom. No, znútra to vyzerá 100-krát lepšie. Zvonka sa tomu bude musieť ešte povenovať. Toto ale treba bude pieskovať zvonka a bude sa to práškovať, lebo to je vlastne koncový kryt prevodovky a to chcem, aby bolo pekné. Máme to počistené tie veci všetky. Toto zvonka ešte je hrdzavé dosť, ale znútra to vyzerá fajn. Toto dám ešte niektoré miesta treba dorobiť, ale s tým mám určité plány. Znútra to vyzerá fajn. Takisto aj tieto dve ďalšie veci. Poďme sa teraz ale pozrieť na podvozok, ako to tam vyzerá. Na 95% to už je spravené zo spodu. Tu mám takýto profesionálny setup. Ľutujem, že som si to auto nedal na nejakú kolísku a neprevrátil na bok aspoň, alebo nespravil som si na to nejaký rám, lebo takto zo spodu to je prvý a posledný krát, čo to takto robím. Ale tu mám svetlo, ohrievanie, lavičku, alebo teda ten vozíček, na ktorom chodím vlastne pod auto. Ale čo vám chcem ukázať je toto, že tuto reálne vidieť, tu konkrétne, že prečo tie autá hrdzajú.
Tu jednoducho proste, jak sa to robilo, tým, že to je v tom záhybe v podstate, tak chlapci z Poľska to zabudli odmasniť. Ono to vidieť ešte aj napríklad tuto je taká bodka, aj tu je taká bodka, tuto tiež. No a chlapci z Poľska v podstate, jak to robili, tak to zabudli dobre odmasniť. Tam sa nechytil ten základ. Tu základ napríklad vzadu vôbec nebol. Čiže kvôli takýmto veciam v podstate hrdzavie aj toto Cinquecento. Ďalšia vec, čo je, tak to hrdzavie dosť často tu, lebo tam napríklad to není dobre zatesnené dookola už od originálu a zateká za to. Mojou úlohou teraz je sa o tieto miesta postarať a dať ich dokopy, aby sa to druhýkrát nestalo. To znamená obrúsiť, odmasniť, natrieť odhrdzovačom základ, farba. Teraz si ale potrebujem podokončovať niektoré miesta, napríklad toto tú rožku, čo som ukazoval, alebo tento spoj, alebo pod týmto. Tam sa mi tie základné kefy nedostali, čiže tam sa budem musieť dostať s nejakou menšou kefou niečo vymysleť. Aj som vymyslel, podarilo sa mi väčšinu z toho vyriešiť, dať to dole nakoniec, ale ako to už býva, nemohlo sa to zaobísť bez problémov. Houston, máme problém. Vrtačka ne... A! To je také, že... Na zatrasenie. Takže vrtačka odišla. Dúfam, že sú to len uhlíky. Idem si to pozrieť. Ale toto je taká vrtačka, že ju musím celú rozobrať kvôli tomu. Nejaká no name. Niekde by som mal mať druhé uhlíky, takže idem to pozrieť. Vyzerá to tak, že tento uhlík sa zasekával. Tuto je tá pružinka, táto, tak to vlastne nedotlačala ten uhlík. Čiže za to tá vrtačka išla na potrasenie, lebo vtedy sa ten uhlík vlastne dotkol rotora. Toto sa takto točí a tie uhlíky majú za úlohu vlastne tam dodávať energiu do toho motora. Čiže toto sa nedotýkalo, čiže tam bol v podstate iba jeden kontakt a druhý sa pripol až vtedy, keď som tým zatriasol, preto to išlo len vtedy. Rozhýbal som túto pružinku, rozhýbal som toto a vyzerá, že by to mohlo fungovať. Takže idem to poskladať naspäť a vyskúšame s tým pokračovať. Uvidíme, že čo to spraví. Po dobrúsení a odmasnení, očistení spodku auta to vyzerá takto nejako. Sú tam viaceré miesta, ktoré treba odhrdziť. Na to budem používať odhrdzovač konvertor hrdze od Wurtu. To je asi taká najlepšia značka, to používa veľa aj veteranistov na auta. Funguje to v podstate takým spôsobom, že sa to natre, tá hrdza, ono sa to do tej hrdze zažere a chemicky to pasivuje. Znamená, že tá hrdza nepokračuje potom ďalej a môže sa na to natierať ďalší náter. Spodok auta je natretý, je to natreté v dvoch vrstvách. Zo spolu to vyzerá takto nejako, na tých miestach vlastne, kde bola hrdza alebo kde bolo odokryté železo, tak tam je to také čierne až fialové. A tam je to vlastne spasivované a tým pádom sa to nebude ďalej rozširovať. Najviac to je samozrejme vidno na týchto miestach, kde bolo tej hrdze dosť veľa. Tam je to čierne vlastne, pekne sa to spasivovalo a môže na to ísť teraz základ. Na základ tu už mám nachystaný polyuretánový základ, ktorý treba rozmiešať s tužidlom a rozriediť. Na to tu mám nachystané tieto dve veci a bude sa to striekať. Tam, kde nedočiahneme na niektorých miestach alebo tam, kde sú nejaké záhyby alebo niečo podobné, tak tam použijeme normálne štetec, ktorým sa to natre, aby to zašlo do všetkých škár, do všetkých medzierok. Keď sa zarobí tužidlo s tým základom, tak to treba nehať cca pol hodinku odležať a až potom pridávať riedidlo. Čiže idem si to zarobiť, aby som to mal nachystané a potom medzi tým si zatiaľ poupratujem, nachystám si auto na striekanie. Polhodinka nám prešla, takže môžeme si to nariediť. Ja si to najskôr nariedím len do tohto trošičku, aby som to mohol s štecom. A potom, keď si z toho odlejem, tak sa to môže doriediť aj do pištole potom.
základné miesta máme natreté, tie, čo som chcel. Len tam rohy a podobné veci. Tuto som si natrel aj túto časť. No a teraz tým, že sú tam už len veľké plochy tým pádom, tak sa to môže aj striekať. Základ tam máme, spodok je nastriekaný, teraz budeme pokračovať s tmelením všetkých vlastne týchto spojov. Ja som si tu už nachystal pištol, ale ďalšie, čo si my musíme nachystať, je táto koncovka, respektíve, ja neviem, jak sa to povie, hrdlo, tak aby som vedel vytlačať v takom širšom pásiku v podstate na tie spoje. Ten seam sealer, ten sa mi tu už zohrieva na radiátore, aby sa to lepšie vytlačalo. To je teraz celkom super také mekučké, lebo doteraz to bolo tvrdé, jak to bolo tuto v chlade. Môj plán je toto skrátiť, aby sa zväčšil celkovo ten otvor, potom to s teplozduškou nahriať a stlačiť to dokopy, aby z toho bol taký tenučký prúžok a tým pádom to robilo vlastne ako keby také pásiky. Ja si myslím, že aj môže byť. No, dúfam, že sa sem vojdem s tou pištolou vôbec. A vyzerá, že by to mohlo fungovať. Joj. Spodok auta máme pretmelený. Je to vlastne pretmelené tuto z tejto strany a potom všade na spodku, kde sa stretávajú dva plechy. Je to kvôli tomu, aby sa vlastne medzi ne nedostala voda a aby to nezačalo hrdzavieť. Není to robené takým štýlom, jak moderné auta, že sa tam vlastne dáva len taký tenučký pásik, ako keby. Je to robené štýlom takým, akým to bolo robené. To znamená, že som si tam nahrubo dal ten tmel a potom sa to rozotieralo štecom. Teraz musíme počkať, kým to zaschne a keď to zaschne, na to môže ísť potom už len vrchná farba, čierna, ktorú vlastne mám nachystanú už tiež. Je to taký istý systém ako ten základ, čiže tiež polyuretánová farba. Ona ostáva trošičku ako keby taká gumová, čiže sa tak ľahko neodlupuje. Došlo mi riedidlo na farbu, na tú vrchnú čiernu. Takže ideme si nájsť riedidlo. Toto je ono. 6050 jednotka. Myslím si, že už by som mal mať všetko na to, aby som mohol ten spodok dokončiť. Samozrejme, že to neskončilo len pri riedidle. Lebo my keď ideme do obička, tak toto není, že na chvíľu, toto je na pol hodinu väčšine. Že? Čo? Že? Čo? Nič. Aj tak najlepšie sú tieto dolepené kaktusy. Čo tu majú dolepované kvietky, to som nikdy nepochopil. Cestou domov sa nám pred dedinou spravili snehové záveje pomaly. Áno, som z tej generácie, kedy toto sú už pre mňa snehové záveje, lebo ja už som sneh poriadne aj nevidel v poslednej dobe. Takže máme riedidlo, tu ešte zvyšok starého riedidla, čierna farba, tužidlo, fľaška, namiešanie tu máme. Poďme si namiešať farbu. Tento spodok budem robiť takým istým štýlom ako aj základ, to znamená, že najskôr sa nejaké nedostupné miesta natrú štecom a potom, čo je veľká plocha, tak to sa nastrieka pištolou normálne.
Cinquecento je nalakované, teraz si potrebujeme riešiť ďalšie veci okolo neho, ako napríklad zadnú nápravnicu a takéto veci. No ale na tej nápravnici je veľa šroubov, ktoré sú trošičku hrdzavé, alebo majú nejaké zvyšky farby na sebe, alebo niečo podobné. A ja si ich potrebujem očistiť. Takisto som aj pri prevodovke spomínal, že budem niečo s ňou ešte riešiť. No a čo s ňou budem riešiť, sa dozvieme teraz, lebo si ideme odbaliť krabicu, ktorú mi kuriér nedávno doniesol. Krabica číslo 1. A krabica číslo 2. Neviem, že ktorá je prvá, ani ako to mám otočiť. Tu je, že 2. Možno ste si niektorí že aj domysleli, čo to je. Kúpil som si to na uľahčenie roboty, aby som nemusel riešiť zbytočne veci cez ďalších ľudí, každú jednu drobnosť, čo potrebujem, ale aby som si to mohol riešiť tak povediac in-house, aby som nemusel za každú jednu blbosť ísť niekam preč, zbytočne cestovať, alebo to niekam posielať, alebo niečo podobné. No! A keď už teda to odbalujeme, tak vám aj prezradím, čo to je. Je to pieskovačka, taký malý pieskovací box, takže ja si teraz idem nájsť návod a idem si to poskladať. Práve som zistil, že som dilino a že túto vrchnú dosku som dal opačne, lebo tie takéto tesnenie, len čo sú z druhej strany, má to byť opačne. Takže celú túto stranu si môžem odmontovať. A môžem to robiť na novo. Hrubá stavba je hotová. Ma to normálne z toho, že poráža, lebo tam je že milión šroubov na každom kúsku jednom, ale my to dáme. Treba tam ešte domontovať rukavice, sklo hore a takéto veci, aby to bolo kompletné. To si idem teraz domontovať a potom to konečne môžeme vyskúšať. Pieskovačka je hotová na svojom mieste. Dal som ju nakoniec sem, chcel som ju dať najskôr tam, ale potom mi došlo, že však tie dverka sa otvárajú napravo, čiže tam je regál zatiaľ teraz, takže to by sa nedalo používať. Tu som si prerábal trošičku koncovku, aby sa to nám dal rýchlo spojkou napojiť kompresor. Ostatné je v podstate všetko tak, ako má byť normálne. Vyzerá to, že to je aj celkom kvalitne spravené. Jediné, čo sa mi nepáči, je tu, že na týchto rukavoch, alebo na týchto rukaviciach teda, sú samorezky do kovu, namiesto toho, aby tam bol šrob tak ako všade, že normálne šrob a matica na druhej strane, tak tu sú len samorezky proste. A tým pádom do toho tenkého plechu, keď dáte samorezku, no to nejak extra akože nedrží. Zatiaľ vyzerá, že to drží, ale podľa mňa sa to časom vymýka von, čiže to bude treba tie šroby nahradiť. Ale okrem toho, akože za mňa celkom v pohode, je to celkom aj veľké. Čiže ja si myslím, že by to mohlo byť fajn. Dúfam, že mi to bude môj kompresor zvládať. Vyskúšame, uvidíme. No, tu máme médium na pieskovanie. Je to drvené sklo. Taký sklenený granulát. Dobre. Ako prvé budeme pieskovať tento kryt. Hadica zapojená. Je to očistené od oleja, od všetkého, čo tam bolo, aby to zbytočne nešlo do toho abrazíva, do toho skla. Lebo to by sa potom mohlo zapchávať aj všetko to sklo s tým, keby tam bol aj olej navyše alebo niečo podobné. Máme to tam a ideme si to vyskúšať. Máme to opieskované. Ideme si to vytiahnuť von a pozrieť sa na to, že ako to vyzerá. Ja si myslím, že to vyzerá dosť super. Zobral to všetku horcu dole. To vidno také pory
od tej hrdze. Toto je vidieť na niektorých miestach, že tam, jak som to zobral z rukavicou, tak už zo vzdušnej vlhkosti to začína trošičku hrdzavieť. Takže ideme si to ošetriť, aby to nehrdzavelo. To znamená, že to ideme nastriekať, len musíme ešte predtým vyčistiť tieto zvyšky tesnenia z tejto strany. Máme to nazakladované, aby to nehrdzavelo. Vyzerá to dosť dobre. Trošičku tam vidieť tie pory. Možno, že kebyže to robím že nejak úplne na pekný vzhľad, tak by som to mohol zagitovať tie pory, alebo respektíve zaliať to ešte teraz plničom. Ale tým, že sa to robí len v podstate, aby to nehrdzavelo, tak na toto už potom pôjde len farba a lak v podstate, aby to vyzeralo nejak pekne. Nemusí to byť dokonalé, že tam nebudú žiadne pory alebo niečo také, ale proste, aby to vyzeralo normálne, aby to niečo ešte vydržalo a aby to poslúžilo. Tak a máme tu ďalší deň. Dneska budem skladať zadnú nápravu. Budem ju skladať iba ale do obeda, lebo potom po obede musím ísť preč, takže uvidíme, koľko toho stihneme. Máme tu nachystanú zadnú nápravnicu, zadné ramena. Z tohto ramena som si už vyberal si len bloky staré, čo tam boli. Tie som tam na ročky nehával, aby tie vlastné vnútorné diery boli v poriadku, keď sa to bude aj pieskovať, aj praškovať, aby tam nebolo napraškované. Takže idem si ich ešte z tohto vybrať, z tohto ramena. Dúfam, že to pôjde tak jednoducho, ako to išlo z hentoho. Teraz, keď to máme nachystané, tu máme nové. Zadné ramena máme namontované. Nie sú dotiahnuté ešte, pretože to sa musí doťahovať až keď je auto na zemi. Takže to teraz nie je dotiahnuté, ale tu som zabudol vybrať šrob, ktorý drží vlastne nádrž na mieste. Ten sa tam zalomil. Tak toto má vyzerať. Ideme si ho teda vyskúšať vybrať. Dúfam, že sa mi to podarí bez toho, aby som okolo poškodil farbu, keď tak si to zalakujeme potom. Závit je opravený, vyzerá, že sme sa dostali aj na pôvodný závit. Tým, jak tieto tam máme, tak to je vidieť, že to bude asi pôvodný závit. Čiže som spokojný, že to nejde nejak do kríža alebo čo. Takisto sme očistili aj druhú stranu so závitníkom. A normálne pekne sa tam dá nakrútiť šrob. Čiže ja som spokojný. Toto sú šroby na zadnú nápravnicu. Sú dosť hrdzavé, takže si ich idem skúsiť zachrániť. Ich opieskujeme a potom ich natreme zinkovým sprejom, aby niečo aj vydržali, aby to trošku vyzeralo. Zadná náprava je nachystaná zhruba. Tu mám ostatné diely na zadnú nápravu. Toto sú pružiny, teraz som zistil pred chvíľou, že to som si tu dal vlastne z prednej nápravy, takže tam pôjdu druhé. Zadnú nápravu tým pádom môžeme namontovať. Tu už mám aj šroby spravené, nastriekané zinkovým sprejom z vrchu. A závity sa budú mazať. Nové podložky samozrejme, takže ideme si to tam dať. Nápravnica je nahodená, vyzerá to dosť dobre. Mal jak nové auto. Ja tu už hneď teraz skúšam fitmenty.
Ešte tam ani náboje nie sú, ale ja som si to popodkladal tak, aby to sedelo nejako. Myslím si, že to vyzerá dosť zaujímavo na tých kolesách, také to je také športové, keď to je znížené. Uvidíme, že či ten podvozok, čo tam je, ten športový henten, že či o toľko bude naozaj znížený. Lebo mal by to byť jeden z tých nižších, ale asi až toľko to nebude. Ale keby to bolo až takto, tak to vyzerá dosť zaujímavo. Tu máme ešte zvyšné diely na zadnú nápravu. Ešte máme predné tlmiče, tie sa takisto budú skladať a takisto sa bude robiť aj predná náprava. To si ale ukážeme až v ďalšom videu. Chcel som to strčiť aj do tohto videa, len tým, že som bol od 28. decembra v podstate až do začiatku tohto týždňa chorý, tak som nemal možnosť na tom aute pracovať. Ale teraz sa do toho pustíme poriadne. Takže očakávajte čoskoro nové video. Ak nemáte odber, dajte odber, pretože chystám pre vás jednu veľmi, myslím si, že zaujímavú súťaž, veľmi zaujímavou výhrou. Takže kto nemáte odber, dajte odber, zapnite si upozornenie, aby vám neušlo ďalšie video. Čaute.